dneska nebudete púšťať sušičku. Do práčku. Do pračky dáme, áno, ale až... Nie, Ginny, do pračky, čo si ty normálna psa do pračky? Počúvam. Ja som vypadil. Taký zviatol, páči, na papagaja. Čo s papagájom? Ale ani Jako prestan, ty si jaká drzá. Patičky, Čo chceš? nepúškam. Ja poslúcham na rozdiel od teba. No. Zasi papulata drzá. Čo už? Už. Nejdem nikam. Nemôže vypadnúť, sedíš mi na hlave. Nejdem vysávať. Nie. Jako šity. Nemaj... Vypadiť. Co je? Jako čo je? Ja nebudem robiť to, čo ty chceš. Nebudem púšať vysávač. Potom nechceš pani? Nie. Ale čo... Dobre. No, tak som rada, že dobre. Vypačky, babičku. Ja to otcovi vypadil. Vypla som babičku, áno, potom jej zavolám. Tu, áno. No. Pánič. Čo? Vypadil holuba. Čo mám vypadnúť? Tak choď z mojej hlavy. Čo ťa tu ja držím? Či ty sa držíš sama? Ginny, čo Ginny? Poticho, nejako pustovať. Jako buď ticho, ja nebudem ticho. Vysávať. Nie. A ty si tu čo, šéf? A toto. Čo? Nezdravý? Jako rozkazuješ tu len ty, či čo? Vypadne. Nevypadnem. Toto. Tak vypadnem, ale som zvedá, jak ty vypadneš z mojej